Takže ďakujem ešte za pozvanie, som rád, že som sa mohol prísť. Ja už ako také ponovembrové dieťa som už tiež s touto témou dlho neprišiel do kontaktu, keďže na školách sa o tom moc už nehovorí, že tu bola nejaká Slovenská republika rád, alebo že proste ten bolševizmus mal presah až na naše územia. Takže bol to taký zaujímavý štátny útvar. On v podstate trval iba 3 týždne a na jeho čele stal Čech. Bolo to s podporou maďarskej červenej armády. Počas prednovembrového obdobia bola Slovenská republika rád v podstate dosť glorifikovaná. Chceli ju dostať nejako do toho povedomia, toho československého ľudu. Že bolo nejaké proletárske vystúpenie, čo nebola tak úplne pravda, pretože v tom čase na Slovensku nejaký proletariat, keď aj bol, tak bol v Maďarsku všetok, v tých väčších mestách. Takže preto by sme sa, keď sa chceme pozrieť na tú, že odkiaľ tá revolúcia sem vlastne prišla, tak sa musíme dostať, prejsť do Maďarska, teda do Uhorska ešte v tej dobe, ktoré práve tesne pred rozpadom po prvej svetovej vojne. Vládli tam ťažké sociálne nepokoje, tá nespokojnosť s tým rozpadom toho Uhorska, keďže na hranici Uhorska sa začali i početné buržoazno-nacionalistické revolúcie. V podstate teda začal vzniklo Československo, ktoré malo územné nároky teda na tú hornú zem, ako Uhorsku nazývali Slovensko. Z východných hraníc sa začala mobilizovať rumunská armáda, Rumúni, na juhu zase Juhoslovania. Takže v takomto ťažkej situácii a v neschopnosti vlastne tých starých elít, napríklad grof Tisa, ešte v tých časoch nechcel uznať Slovensko ako národ. Maďari Slovakov ako národ nebrali, oni ich ani nebrali ako etnikum, oni ich brali proste ako Maďarov, ktorí hovoria takým čudným dialektom, čo môže byť naozaj štipné, keď si zoberieme, že aké odlišnosti tam boli. No ale tak tento režim sa vlastne dlho nedrží a prichádza tiež, teda podobne ako v Rusku, prichádza demokratizačná revolúcia a na čelo Maďarska, teda maďarskej, novozniknutej Maďarskej ľudovej republiky sa stavia Mihály Karoly, taký pokrokový grof. Lenin ho inak v okolnosti nazýval maďarským Kerenským. A začína demokratické reformy. Jeho pokusy teda zistil, že teda keď chce udržať integritu Uhorska, teda, lebo to bolo tým hlavným, čo vlastne Maďari chceli, nechceli prísť od tejto územia. Musí vytvoriť nejakú novú demokratickú federalizačnú verziu, nejakú federáciu, nejakú uhorskú federáciu, kde aj vlastne tí Slováci, aj tí Rumúni, aj tí Juhoslovania budú mať nejaké svoje miesto. A tak aj začal rokovať. Dokonca rokoval aj s Hodžom, ktorý mal tej dobe z Martinskej národnej rady poverenie diplomatické. A Hodža rokoval s Oskarom Jasom, to bol Karolyho minister zahraničné veci, bol tzv. Slovenskom impériu, čo malo byť teda územie, ktoré síce nezahraňovalo ani Bratislavu, ani Košice, a ktoré teda malo byť autonómnym územím Slovákov. Vlastne teraz prebehli tieto rokovania, ja sám bol prekvapený tým, že Slováci vlastne nemali nejaké prehnané územné nároky, oveľa menšie ako je dnešné Slovensko, len teda žiadali tú Bratislavu a Košice, čo nakoniec teda padla dohoda a Hoďa to ako určité provizorium dokonca podpísal, na čo v Česku vznikla panika všeobecná, že teda čo budú robiť. Takže ďalej, Karoly v svojej zahraničnej politike chcel využiť nezhody medzi dohodovými mocnosťami. Teda hlavne Británia a Amerika sa báli, že Francúzi z tých novo vznikajúcich stredoeurópskych krajín chcú vytvoriť nejaké svoju mocenskú sféru vplyvu. A práve toto Karoly chcel využiť a preto získava na svoju stranu Taliano. To bude ešte neskôr, čo si povieme, to bude veľmi dôležité, pretože Taliani mali spor s Juhosláviou o hraničné územia. Takže v podstate získava podporu Talianska. No, medzi tým teda sa presuneme na Slovensko, kde panuje nejaká taká všeobecná anarchia, nejaké bezvládie. Teda vzniká tu nejaká Maďarská národná rada, Martinská národná rada, ktorá však jej pole pôsobnosti je veľmi, veľmi malé.
chcete, nemá nejakú výraznejšiu podporu. Potom sú tu sociálni demokrati slovenskí, sociálni demokrati, ktorí teda majú na svojej strane tých slovenských robotníkov, teda tých pár, ktorí na Slovensku reálne sú, ale celá slovenská sociálna demokracia sa orientuje na Česko. Pretože majú veľmi zlú skúsenosť so sociálnymi demokratmi v Maďarsku, ktorí boli, tak povedať, dosť šovinistickí voči Slovákom, neuznávali žiadne práva, dokonca ani v rámci sociálnej demokracie, takže v podstate, keď Emanuel Lehocký chcel založiť robotnícke noviny na Slovensku, tak museli ísť prepomôcť k českým sociálnym demokratom. Takže práve títo sociálni demokrati sú jedinou takou silou, ktorá v tej dobe podporuje vyhranené Česko. A potom, samozrejme, aj Maďari reagujú na toto, zakladajú maďarské národné rady na Slovensku, nejaké lokálne, a organizujú maďarskú gardu, ktorá podniká rôzne trestné výpravy na slovenský vidiek, ktorý bol teda pročeský, alebo teda proslovenský. A v Slovensku sa nachádza v takej všeobecnej situácii, až takej občianskej vojny. Teda táto situácia je vypätá a v tomto všetkom teda sa Česko rozhoduje, že teda vyšle československé legie na Slovensko, ktoré majú obsadiť prvú demarkačnú čiaru, takzvanú Pichovú demarkačnú čiaru. Mala sa ťahnuť od toku Dunaja, pod Ipeľ, Rimavskú Sobotu, Ún a Poľský priesmík. Na to talianske generály, neboli ani francúzski, neboli moc spokojní, pretože vlastne vďaka tejto demarkačnej čiare boli problémy so železničnými spojeniami. Takže neskôr prichádza k tomu, že je žiadosť na novú demarkačnú čiaru, Fokovú, ktorá prechádza hlboko do maďarského územia, ale teda zatiaľ sa na ňu československé jednotky nepresúvajú. Počas tohto teda rozpadajúceho sa Karolího vláda, ktorá teda už nezvláda tú sociálnu situáciu, sa opiera o sociálnu demokraciu Maďarska. A tá organizuje na slovenskom území ozbrojené štrajky za integritu Československa. Dokonca v novembri 1918 vo Zvolene útočí za pomoci maďarských gard, maďarskí robotníci útočia na československé legie obrneným vlakom. No. Takže na Slovensku vzniká v podstate dvojvládie plus nejaké tie maďarské pokusy. Takže československá vláda dáva správu Vavrovi Šrobárovi, ten vyhlasuje stanné právo, Maďari vyhlasujú východoslovenskú republiku, teda snažia sa Slovákov rozdeliť nejakú takú etnickú, že vlastne rozdeli medzi tými východnými Slovákmi a tými západnými. Plus ešte tu je Martinská národná rada, ktorá teda z nevoľou prijíma to, že sú vyslané československé legie na Slovensko. Dokonca aj historik Václav Král toto pokladá za českú okupáciu Slovenska, čo je tiež veľmi zaujímavé, bol to český historik. No ale medzi tým teda sa vyostruje situácia v Maďarsku. Rumúni odmietajú prijať nejaké demarkačné čiary a stále postupujú ďalej smerom na Budapešť. Zastavujú sa až pri rieke Tisa. Na to prichádza podplukovník Víx posúvať ďalej demarkačné čiary neustále. A teda toto všeobecne nezvládanie situácie, ale hlavne veľké sociálne napätie, keďže Maďarsku bola veľmi podobná situácia ako v Rusku, teda prešla nejaká demarkačná, demokratizačná revolúcia, ale tie staré mocenské štruktúry zostali zachované, majetky zostali v rukách veľkostatkárov, takže robotníci začínajú štrajkovať a medzi tým všetkým prichádzajú práve z Ruska, prichádza Béla Kun ešte s nejakými 200 maďarskými bolševikmi a zakladajú komunistickú stranu. No a potom, ako Karolí podáva a abdikuje teda na post prezidenta a vyhlasuje novú vládu, dáva moc do rúk sociálnej demokracie,
prichádza niečo nečakané. Sociálna demokracia sa dohodne s komunistami a vytvoria spojenú socialistickú stranu Maďarska a vyhlasujú Maďarskú republiku rád. Takže... No, takže a dokonca, ale prichádza k týchto národných otázkach, ktoré boli teda pre Slovensko najdôležitejšie, prichádza až nejakému návratu. Prvé vyhlásenie Bela Kuna je zase dosť také šovinistické voči Slovákom. Zase už teda Karol uznal, že nejakí Slováci existujú a zase Bela Kun, on teda hovorí k tým proletárom, českým proletárom, že zbúrte sa, hovorí k rumúnským proletárom, že zbúrte sa, hovorí k juhoslovanským proletárom, že nech sa zbúria podpora, ale o žiadnych slovenských nehovorí. Musí až po pripomienkach ľudového komisára Čičerina pre zahraničné záležitosti v Sovietskom zväze, teda o tejto pripomienke uznáva, že teda nejakí Slováci existujú. No ale teraz sa už vlastne dostávame k tej dôležitejšej časti. A teda, aby sme uchopili, že prečo vlastne takto Maďari konali, ako konali a začali teda s vojenskými akciami, tak celá tá revolúcia maďarská a vznik Maďarskej republiky rád sa odohral bez jediného výstrelu, bez proste žiadne násilie, nič, pretože buržoázia maďarská videla nádej v tom, že teda keď dohoda ide proti Maďarom, tak v Sovietskom zväze videli niekoho, kto môže podporiť ich nárok na integritu Uhorska a tak vlastne púšťajú k moci bolševikov bez nejakého odporu. To tá následná organizácia Červenej armády tomu aj odpovedá, keďže väčšina dôstojníkov, tých, ktorí ešte bojovali v Rakúsko-Uhorskej armáde, si len prehazuje pásky na červené a no, pardon, mám trochu trému, takže že som to trochu vidieť. No. Takže a v ten istý deň, ako Maďarská republika rád je vyhlásená, v podstate začína sa mobilizácia na Československu, teda. A to neskôr to... No dobré, presuneme sa rovno k tej vojne. Dobre, takže 25. apríla postupujú tie rumúnske vojska na rieku Tisu, tam sa zastavujú, čo uvoľňuje Maďarské republiky ruky a tá premiestňuje všetky svoje vojska na hranice so Slovenskom. Prehoď matku. Dobre, takže a 26. a 27. apríla začína Československé legie postup na druhú demarkačnú čiaru, čo teda hodnotia Maďarská republika rady hodnotila ako nejaký imperialistický útok. A 7. mája teda zastavuje túto ofenzívu a 30. mája začína všeobecná teda generálna ofenzíva Maďarskej republiky rád, ktorou je Československé legie demoralizované, sú viac menej veľmi šokované. A Maďarská republika rád teda obsadzuje takmer celé východné Slovensko a celé južné Slovensko. No a... V podstate... Potom, ako sa fronta stabilizuje, tak dohoda asi tlačí na Maďarskú republiku rád, aby ustúpila z tohto územia, čo nakoniec Bela Kun musí prijať. A maďarské vojska stiahuje
vlastne vtedy skrsla v maďarských bolševikov tá idea, že by mohli založiť teda Slovenskú republiku rád, ktorá by teda mohla rozšíriť tú revolúciu ďalej do Československa. Ale to sa vlastne nedarí, teda Republika rád naozaj vzniká, ale nemá žiadnu podporu slovenského obyvateľstva, ktoré teda vôbec nejako nemá záujem na budovanie socialistickej spoločnosti, hlavne niekedy to prichádza od Maďarov. Takže v podstate tým hlavným, čo by sme... je, že niekedy tie nacionalistické chuťky naozaj presahujú tie sociálne revolučné a... Takže potom vlastne Slovenská republika rád trvá necelé tie týždne a je takmer bez boja obsadená. Takže jej kvôli pôsobnosti nepresiahlo hranice Prešova a že naozaj to bola iba, republika bola virtuálna. No, to je všetko.